A sme späť, už som to trojčovo napísal, nech už nám nepíše zase, takže ospravedlňujem sa za ten Skype, je to naozaj otrávne, lebo to sa musím dať nerušiť, tam mi to úplne vyletelo z hlavy, ale na rade. Ja som vyložil som túto jednu najšťanšie karty, ktoré mám, karta, ktorá ešte používa útok na Heroes. A čas mu beží, uvidíme čo spravím, možno tu už... Nie, čo pri prvnú nebolo až tak dobré, ale... Úplne tento čas. Nesmiem hlavne vyložiť kartu s obranným hrdinom, pretože to bola chyba veľká. Neviem, ja si už. Ja netuším, čo sa stalo vlastne. Neviem, kde on stál. Možno máte dobré karty. To nespravíš. On mi zabil. Normálne ho zabil. Ušiel jeden, ale chcel by teda pomôcť, ale ešte nie. Užijeme Tazdinga. Tieto postavy sú naozaj cenné v takýchto bitky, v tejto fáze hry. Pretože dávajú vám štít, nemôžna vás zautočiť žiadnym týchto hrdinov, možno vás zautočiť len kartou. Čiže napríklad Fireblast, myslím, že aj týmto. Ale ešte veľkou, ohnivou kartou. Takže ja si musím počkať ešte o jedno. To nespraví. Fire... Tak to tu teraz vidíte, Fireball v akcii. Aj malý Fireball v akcii. A teraz zautoč. A skončíš. Jeden mŕtvý. Druhý mŕtvý. A tretí už neprieš. Tretí nám zautoč. What to do? Vyložíme si dve ďalšie karty. Pardon. Ale sme späť, zase nás niekto otravoval. Neviem, takže asi nerobím ešte takú kartu, vyhodíme. Čo ma logicky napadá je toto. A použiť túto kartu. To bola jedna z rozumných volieb ešte. A môžem skončiť ťah, keďže mi nemám čo spraviť. Ideálne by bolo teraz dostať sa rýchlo na osmičku a použiť dva Fireblasty, Firebally. A počkať sa, keď mi dáme 12 života a ukončiť to v jednom ťahu. V tejto fáze hry je táto hra už taká, že kebyže myslím jedného hrdinu, tak by nás mohol dať. Ale toto je čo zas? Zas radu. Môžeme minúť Fireblast, ale... To sa neoplatí. Môžeme mať takúto podlosť. A použijem ešte túto kartu. Ako jedinú ochranu, ktorú ešte zatiaľ máme. Ideálne takto ničiť tých silných hrdinov, ktorí sú naozaj silnejší. Vidíte, ja som ešte toto nejaké kuriatko. A toto tento je Marchenovský. Už je iný hrdina. Ohoho, toto hrdino som ešte nejdeľ. Ideálne môžem ich obidvoch rýchlo zlikvidovať. Ale budú to teraz možno napraskať na nich obidvomi kúlami. To je bolo asi nemúdre. Mohol by som zničiť obi dvoch týchto síce. Ale zase ten hrdina mi prežil, no takže asi to spravím tak. Vyložím ochrannú kartu. Tento má damage 3, tento damage 4, takže ani nesmí mi musel bude použiť útok naraz. Čo by pre mňa nebolo dobrá voľba. Spravím toto, takto. S týmto som síce mohol zautočiť, ale to by mi nejak nepomohlo, pretože tých životy... Mohol som teoreticky zautočiť, ale to by nepomohlo vôbec. Takže mi len menej životov, keď len mňa zautočí, by umral. Či tak to môžem, ja dostane damage. Nie. 7 damage. Ale len tak zničil. Nie, thank you. Takže môžem mu to opratiť a zostanem potom na 7 životoch.
Na trh životov, ale riskujeme tam čo už. Spadme na kartu a vyložíme jednu malú kartičku. Ktorá si to nezmôže, ale uvidíme, či nám to zautočí. Či sa to vôbec pokusí vyzniť moja karta. Ďalšie ťa vyložím tieto dve hned. Tu už máme 10. Uvidíme, čo mi dojde. Tak skončíme ťah už. Už to je iba čisto na ňom, ako to dopadne. Takže neviem. Ale ešte jednu vec mimo tohto. By som vám chcel povedať, že čo chvíľočku začne nová séria zo StarCraftu. Takže napíšte do komentáru, či tú sériu chcete, nechcete, alebo tak. Áno, tak práve prehrali. Keď s tým on môže zaútočiť, tak to je koniec pre nás. Áno, takže... Hodne zmrazený, nemôžeme nič použiť, takže vyložíme. Jediné, čo môžeme využiť, tieto dve karty. Ktorým bohužiaľ nemôžem zaútočiť, keďže som úplne na nič. S touto kartou môžem ubrať trošku života na 10, aby sme prišli skóre. A skončiť ťa. V tejto fáze hry, kebyže mám ešte tie dva fireboy teraz odložené a mám len 10 života, môžem ma skončiť s týmto nehrdiem. Dal by som ešte well played, ale už... To nestínem. Defeated. No čo už. Ale stali sme nejaký 40. Neviem, čo to bolo. Takže dáme si back. Nemám žiadny otvorený box. Tak sme mali jeden dostať. Ty nemám dosť peňazí. Oho, no tak asi nič my collection, môžem pozrieť, čo to znamená. Ja tu hru až tak moc často nehrám, takže neviem asi moc, čo to je. Nové karty si to môže pozrieť. Však to raz ešte nikdy nemal. Tak, to sú zaujímavé karty, sa naozaj tu stále nové a nové. To sú obyčajní hrdinovia, áno, tohto som ešte nemal. Ani tohto, iné z ostatných som tu už väčšinou mal. Alebo videl aspoň. Chcel by to nejakú novú hrdinu si otvoriť, ale... To je tak, ako sa to robí. No ja, takže ďakujem, že ste pozerali toto video. Bolo to iba také kratulínke síce, ale no. Čo už. Takže ďakujem, že ste sa pozerali. Dajte like, pri najlepšom odber. Odberom nás veľmi podporíte, že nás podporíte v našej tvorbe. Chceli by ste vedieť ďalej našu tvorbu a... Neviem, čo k tomu dodať. Čus v ďalšie videa. Čau čau. Čaute ľudia, moje meno je Master a vítajte u ďalšieho videa z hry neuveriteľnej Hearthstone. Hero of the Warcraft. Áno, sú tu všetci hrdinové z Warcraftu, neuveriteľné. Naozaj tu máte tu Ather. Potom tu máme Gul'dan. Toho som si nikdy nevšiel vo Warcrafte, tohto. Malfuriona, toho sme si nemyslí, čo zabíjali. Suling, Sanguinar, to som tiež spomenul, Trolla, áno, jasná postava. Áno, takže slušaj, tieto postavy zatiaľ túto. Jane Proudmoore, určite tieto tí naši starší, tí, čo nás pozerajú, starší. Ako by som to povedal. Diváci, to bolo to správne slovo. Si určite pamätajú World of Warcraft, alebo aj World of Warcraft, kde sú všetky tieto postavy známe. Je to naozaj jedna z Warcraft, bola moja najobľúbenejšia hra. Až do vtedy som sa dozvedel, že ukončili vývoj Warcraftu 4. Sústredili sa už len, pardon, na World of Warcraft, ktoré už pre mňa nie je až tak zaujímavé. Play. Samozrejme hra od Blizzardu, môžete sa kľudne na ňu prihlásiť. Ak chcete prihlásiť, musíte vytvoriť účet na Blizzard, ak ho máte, tým lepšie. Je to open beta teraz už, takže sa stačí len sa prihlásiť do tej bety a na chvíľu budete mať, takže ja už teraz čakám len na hráča, ktorý pôjde proti mne. Hladového oponenta.
A našli sme worthy opponent. Neviem, čo to si tie. Á, Proudmoon. Takže na začiatku si ideme teraz prvý. Takže vyberete si tá kartu, ktorú nechcete. Takže ja nechcem túto a túto, pretože dve také isté, ale najlepšie je mať túto kartu si odložiť. To je premeňte nejakú jednu jeho postavu na ovcu. A dve tie isté sa tiež neoplatníme, takže jednu som škrtol a mení teda za nejaké iné karty. Áno, toto je výborná karta, výborný útok. Naozaj, takže začíname. Teda nezačíname, začal on. Neviem im. Takže ja by som použil túto kartu. Coin nevyužijem a skončím ťah. Takže táto Mystic Coin mi môže dať jednu manu, takže zase bude skôr platiť, keďže na trojke dáme rovno tohto. To som čakal. To je ľahká pomoc, začal by použiť toto. A tým som to mal poriadne vytroliť, takže aj to použijem. Zrutil som mu to. Nebolo to do mňa moc múdre, teraz si myslím, pretože on keď to bude mať viac, tak sa to mohol radšej užiť vtedy. Tak to ničí moje najlepšie karty. Ale ja budem môcť použiť potom Wolfridera, aj bez pomoci tej Mystic Coin, a ešte si ju môžeme odložiť okolo, aby sme mohli dať potom tohto. Takže tady sme mohli nasadiť tohto Wolfridera. Prvé čo vám spraví je, že mi na nás zaútočí. A s tým ja plne počítam. Takže ja od jeho zabijem môj Wolfrider, pretože vy keď na nás zaútočíte, on môže za tým pádom útočiť na vás. A vidíte, že on má len dva životy, si tento mal len, len jeden. To bola od neho veľmi dobrá voľba. Nie! To je hajzlík. Tak. Dve karty si ešte odložíme. Odložíme mystickú coinu. O, pardon, zase niekto otravuje na Skype. Otravuje.